Skúsenosti, vy, ktorí ste zblízka, aj vy, ktorí ste pricestovali dnes a možno aj včera z väčšej diaľky. Dovoľte mi, aby som vás v mene svojom, ale hlavne v mene všetkých žiakov a zamestnancov základnej školy Petra Škrabáka privítala na dnešnej slávnostnej akadémii, ktorá je venovaná 30. výročiu vzniku našej školy. V našom logu sa nachádza strom a strom nás bude sprevádzať aj dnešným programom. Škola a strom majú veľmi veľa spoločného. Mnohé veci vidíme na prvý pohľad. Korenie, korunu, kmeň, listy. Vidíme budovu, učiteľov, vidíme pani upratovačky, pani kuchárky, pani ekonómku, pána správcu siete a mnohých, mnohých iných. Ale to podstatné je často ľudským očiam neviditeľné. Málo si už všímame dážď, nevidíme živiny, nevidíme tie potrebné organizmy, ktoré so stromom spolupracujú a často si nevšimneme jeho susedov. A tak je to aj v živote školy. Málo kedy si všímame dobrovoľníkov, všímame si málo kedy dobrého, múdreho zriadovateľa, niekedy si radšej nechceme všimnúť prísneho, ale súčasne láskavého inšpektora. Dobrovoľníci, ktorí k nám prichádzajú, často to robia len s úsmevom a bez nároku na nejakú väčšiu odmenu. Málo si všímame aj našich priateľov včelárov, ovocinárov a raz do roka, keď sa stretávame s priateľmi z Pelžimova, tak tiež tie dni preletia len veľmi rýchlo. A to sú všetci ľudia, ktorí sú pre našu školu veľmi dôležití. Strom aj škola majú pamäť. Pamäť stromu, tá je schovaná v letokruhoch, v pokrútených konároch, v kvore. Pamäť školy tu nájdeme v starých kronikách, v archívoch, dokumentácii, v triednych knihách, na tablách, ktoré visia na stenách školy. Tá pamäť je veľmi dôležitá. Pomáha formovať súčasnosť a pomôže formovať aj budúcnosť. Pomáha nám pochopiť, čo je dobré a možno to, čomu sa máme vyvarovať. Strom prináša ovocie. Všetci chceme, aby bolo dobré a hodné, lebo práve podľa ovocia poznáme dobrý strom. Našim ovocím sú deti, ktoré tu dnes uvidíme. Majú rôzne chute, rôzne talenty a tie talenty nám tu dnes predvedú. Tak ja vám všetkým prajem, aby sme tu dnes zažili také pokojné a pohodové chvíle, aby sme cítili radosť, ale najmä vďačnosť. Vďačnosť za to, že prešlo 30 rokov, ktoré boli pre školu, verím, že najmä dobré. Vďačnosť za to, že nás mnohé ešte len čaká. Vďačnosť za každého jedného z vás, ktorí ste sa krátko alebo dlhšie dotkli našej školy. A vďačnosť aj za to, že tu aj dnes môžeme slobodne a pokojne sedieť. A tak nám všetkým prajem, aby sme zažili a prežili ten dnešný deň v radosti a s vďačnosťou v srdci. A teraz poprosím pána primátora o krátky príhovor. Dobrý deň, vážená pani riaditeľka,
milí priatelia. K tejto škole mám osobitný vzťah práve preto, že som jeden z jej žiakov. Vyrastal som na Brezovci a preto základná škola na Brezovci, aj keď vtedy ešte neniesla toto meno po pánovi Škrabákovi, je aj mojou školou a preto by som chcel túto chvíľu využiť aj na to, aby som sa ako žiak, ako to dieťa, ktoré tú školu navštevovalo, poďakoval. Viem, že mnohí z tých ľudí, ktorých som tam stretával, pani učiteľky, tie upratovačky v kuchyni, naše pani kuchárky, mnohí už ani nie sú medzi nami. Ale prostredníctvom vás by som chcel poďakovať všetkým. Dovoľte mi, ja takto prostredníctvom pani riaditeľky by som chcel odozdať oficiálny gratulačný list mesta Dolný Kubín v mene mňa, primátora Mestského úradu, ale aj všetkých dolnokubínčanov našej základnej škole Petra Škrabáka k 30. výročiu. Naozaj veľmi pekne ďakujeme za vašu prácu, prospech nášho mesta, na šírenie dobrého mena Dolného Kubína a prajem vám naozaj do budúcnosti veľa zdravia, pevných nervov a aby vám tá láska k vášmu povolaniu, ktoré ste si museli a ktoré ste si úplne dobrovoľne kedy si vybrali, aby vám tá láska vydržala čo najdlhšie. Bye.
Zasadené do zeme.
nevadí im prudký dážď ani horúce slnko. Ako sa striedajú ročné obdobia, menia sa, rastú a začínajú všetkým ukazovať, čo z nich o pár rokov bude. Tá sila, ktorá je v nich, to je dar, ktorý ich poháňa ďalej, vyššie, rýchlejšie. Yeah.
stromček rýchlo vyrástol. Ak by sa múdry záhradník nepostaral, rýchlo by sa premenil na divokú húštinu bez úžitku. Aj z malých detí vyrástli oslúbky s vlastným názorom, ktoré svoju šikovnosť vedia prejaviť aj na hodine slovenčiny a nezlaknú sa ani viac ako storočnej básne od úctyhodného autora v modernejšom prevedení. Samo chalúbka, ako by vyzeral dnes. Morho. Do Blavy z Dialavy prišiel degeš cudziny. Došiel sem aj s armádou, bojové mašiny. Tam pod hradom Devínom s komparzom zostal stáť, že tu bude nový svet, tu bude nový štát. Tešil sa on velice, bolo mu do spevu. Gorily, opice ohlásili návštevu. Sorry, šéfe, chcú vás vidieť nejakí pajáci. Typci veľkí, nadúchaní, asi Slováci. Rôzne korby, brutá hlasy, čo sa neboja. Silné vlasy, mrče krásy, ako z Playboya. Je to asi miestny výber, kopka Slovákov. Teraz došli vyjednávať, no, že čo jako. Oni na zem nepadajú, nie sú spodina, nie sú dary, soľ a chleba, gratis bifina. Vítaj čávu nás doma, nevyzrúvaj sa. Ak si prišiel pokempovať, kúkaj do vatry, spraviť selfie s Janošíkom, predsa cesta 3. OK, brácho, není problém, tu máš welcome drink. Čo nestihneš nafotiť si, pošleme ti link. Otec, dedo, pradet, až po dinosaurusy učili nás, že hosť nech má v dome luxusy. Že nech vždy v dobrom spomína, že Slovensko bolo brutál štedrá krajina. Ale, ak si došiel prípad, robiť problémy, tak nebudeš prvý prípad tuto na zemi, ktorý dostal nakladačku a šiel do keľu. Taký máme Pavlov reflex proti bordelu. Behala tu rôzna čvarga, čo nás chcela byť. Nakoniec si Marian Varga stadal goodbye. My nikoho neriešime, nech neriešia nás. Spolu jedzme, spolu pijeme, žijeme len raz. Tak nám prezrať, DJ z diaľky, aký je tvoj plán. Či si došiel na horálky, alebo byť pán. Počúval ich čaro chvíli, váril sa jak mis, kúkal pritom do mobilu, asi na Tetris. Prepol mobil, preplo jemu, zmenila sa tvár, začal vrešťať na Slovákov ako cirkulár. Kým sa bavíš, sedlák sprostý, čo otváraš krát? Nás nemusíš vôbec hostiť, už je konec. Skáp, ty si skončil, táto zem ti vôbec nepatrí. Karel Čapek, zapomeň na šbírku na Tatry. V celom svete, kde sme došli, patrilo to nám. Keď ma niekto nepozýva, tak sa pozvem sám. Kúkáte a krče z desky, tento svet je náš. Z vašej zeme spravím tresky a skladku peť fľaš. Vašu mládež vycvičím si na to vojakov. Malé decká budú mrecká šiť do teplákov. Celkom o tom dobre vidím, nemám z toho stres. Ak máš ešte nejaké pes, radšej čuš jak pes. Nebolo už viacej treba, stúpli hormóny. Morho! Spolu zakričali hlasom ohromným. Morho! Reval jeden chorál, začal brutal fight. Naložiť mu chceli riadne, nie tak ultra light. Skryl sa čávo, zagorili tie ich postavy. To neboli iba skrine, ale zostavy. Nezľakla sa Slovák skriniek, žiadne obavy. Postupne im nahádzali pekne na hlavy. Je to prúser, veľká hanba. A tak o chvíľu zavolali chlapci výjazd veľkú posilu. Slováci, keď nervy chytia, počty neberú. Morho! Kričia všetkých, ničia pak na maderu. Morho! Revu akro strieka, tečie potokom, lajkuj smrť a radšej nebyť, jak byť otrokom. Lenže čísla neoklameš, to je jasná vec. V presilovke 1 na 100 padli nakoniec. Kuká degeš, čo sa stalo hanbou fackaný, po stehnách mu čosi tečie, plače po dlani. Zbledol v ksichte, padla sánka, padlo aj číro.
vidí, kto dal život za vlas, kto je tu hero. A tak navždy heslo Morho nech je statusom na výstrahu pred podobným drzým pokusom. To ale bola parádna jazda. A ja som si vždy myslel, že zaujímavé je len to moderné. Asi si prečítam nejakú staršiu knihu. Poraď. Kukučín, Hviezdoslav, Figuli. Skús Kukučína, aj on hovoril v jednej poviedke, čo si o štyroch jaseňoch. A vieš čo? Kedysi ľudia sedávali na lavičkách, pod stromami, možno pod jabloňou, možno pod starou plánku. A keď im bolo veselo, aj si zatancovali. Dnes je tanec iný. Ale radosť a energia zostala. Venovaná všetkým, ktorí sú s nami. Ready? Oslavujeme.
a ideme, ideme v tom. Už 30 rokov zvoní stále o tom istom. A tak tu teraz sme a spoločne hodnotíme, čo dobre bolo a čo tiež naopak vylepšíme. Zelená škola, veľká myšlienka školy, ako stará celú planetu a ako vyrastajú stromy. Je včeli, či len tak medne donesú, jak triedi čok pak, než ho smeti ani odnesú. Kopu praktických vecí, ktoré unikazuješ, veľké veci, keď ma teraz počuješ, prieťom čo pakuješ, nikoho nezosmyšuješ, keď ju tvoje deti naštevujú, tak verí, že si uvedomuješ. Ten školský má 30 rokov. Veľa sily, pevné vetvy, hlboké korenie a veľa, veľa plodov. A tie sú čarovné, s rôznou chuťou, talentmi aj darmi. Už rozumieš? Záhradník aj učiteľ majú veľa spoločného. Obaja dbajú o to, aby dopestovali plody, z ktorých bude radosť aj úžitok. Nuž, múdro hovoríš. Ja, aj naši vzácni hostia, už vieme, prečo sa strom dostal aj do loga školy a prečo je príroda našou obľúbenou učebnicou. Ale dosť bolo slov, všetko má svoj čas a teraz prišiel čas na vzájomné stretnutia. A ešte malý darček pre naše drahé pani riaditeľky. Nikto nie je tam sám, kedy už nie je.
pieseň. Aj my si zaželajme ďalšie roky do budúcna, nech sú naše cesty oprepletané úspechmi našich skvelých žiakov, našich skvelých pedagógov. Nech máme vždy čas na seba, na svojich kolegov, priateľov, na svojich blízkych a aby svojou láskou a hrejivými slovami sme roztopili všetky ľady, ktoré sa nám postavia do cesty. Veľmi pekne ďakujem.